Vedeli ste, že Zem je stále plná záhad a zaujímavostí, o ktorých väčšina ľudí ani nevie? Predstavte si, že existuje miesto, kde oheň horí už viac ako 50 rokov, alebo že naše oceány skrývajú najhlbší bod, aký si človek kedy dokázal predstaviť. V dnešnom videu vám predstavím 5 úžasných faktov o Zemi, ktoré vás zaručene prekvapia. Prvá zaujímavosť. Brána do pekla. Predstav si, že existuje na svete miesto, kde plamene horia už 10 ročia neustále a nikto ich nedokáže uhasiť. Toto zvláštne miesto sa nachádza v Turkmensku, v púšti Karakum. A jeho názov je Brána do pekla. V 70. rokoch 20. storočia geológovia skúmali podzemné plynové pole, keď sa v dôsledku vrtu pôda prepadla a vznikol obrovský kráter. Výskumníci si všimli, že z krátera uniká nebezpečné množstvo metánového plynu, preto sa rozhodli zapáliť plyn v presvedčení, že za niekoľko dní vyhorí. Avšak plamene horia odvtedy, čiže už viac ako 50 rokov. Tento neustále horiaci oheň dnes už nie je iba prírodným úkazom, ale láka tisíce turistov ročne. Brána pekla nie je len pôsobivá, ale zároveň pripomína, aké neočakávané dôsledky môže mať ľudský zásah. Druhá zaujímavosť. Mariánska priekopa. Vedel si, že najhlbší bod Zeme je tak hlboký, že by pohltil aj najvyšší vrchol sveta. Mount Everest. Toto miesto je Mariánska priekopa, ktorá sa nachádza v Tichom oceáne a má ohromujúcu hĺbku viac ako 11 kilometrov. Ak by sme Mount Everest umiestnili do Mariána priekopy, stále by bol viac ako 3 kilometre pod hladinou vody. Táto hĺbka znamená taký obrovský tlak, že organizmy žijúce tam sú úplne odlišné od tých na povrchu. Sme zvyknutí. V Mariánskej priekope sa nachádzajú také zvláštne bytosti, ako sú hlbokomorské úhory a bioluminiscenčné ryby, ktoré produkujú vlastné svetlo na navigáciu v večnej tme. Toto miesto je jedným z najmenej preskúmaných oblastí Zeme a podľa vedcov môže skrývať ešte množstvo tajomstiev. Tretia zaujímavosť. Rotácia Zeme sa spomaľuje. Vedel si, že rotácia Zeme sa každý rok spomaľuje? Avšak táto zmena je takmer nepostrehnuteľná? Ročne stráca rýchlosť o niekoľko tisícin sekundy. To znamená, že naše dni sa predlžujú. Samozrejme ide o taký pomalý proces, že jeho účinok je cítiť len v dlhodobom horizonte. Tento jav je spôsobený čiastočne gravitačným pôsobením Mesiaca, ktorý spôsobuje prílivy a odlivy a neustále spomaľuje rotáciu Zeme. Okrem toho sa na tom podieľa aj pohyb vnútorného jadra Zeme a zmeny v atmosfére. Ak sa rotácia Zeme ďalej spomaľuje, môže to mať dlhodobé účinky na čas a denné cykly. Aj keď sú súčasné účinky minimálne, toto spomaľovanie je historicky merateľné a v minulosti mohli byť omnoho kratšie dni. Štvrtá zaujímavosť. Amazonský dažďový prales je kyslíková elektráreň. Amazonský dažďový prales nie je náhodou nazývaný plúcami našej planéty. Tento obrovský tropický les produkuje značnú časť svetového kyslíka. Stromy a rastliny počas fotosyntézy absorbujú oxid uhličitý a uvoľňujú kyslík, ktorý je nevyhnutný pre život. Hoci Amazónia pokrýva len menej než 10% povrchu Zeme, tento les produkuje ohromné množstvo kyslíka, zatiaľ čo pomáha stabilizovať klímu planéty. Bohužiaľ, kvôli zmenšovaniu lesných plôch a ľudskej činnosti je táto výroba kyslíka v ohrození sa nachádza. Ochrana Amazónie nie je dôležitá iba kvôli kyslíku, ale aj z hľadiska biologickej rozmanitosti našej planéty a ekologickej rovnováhy. Piata zaujímavosť. Mnohí si myslia, že Sahara je najsuchšie miesto na svete, ale v skutočnosti tento titul patrí púšti Atacama, ktorá sa nachádza v Južnej Amerike na území Čile a Peru. Na niektorých miestach v Atacame padne menej ako 1 mm zrážok ročne a sú oblasti, kde nepršalo celé stáročia. Atacama je taká suchá, že ju NASA používa na nácvik misií na Mars, pretože podmienky na púšti sú extrémne podobné povrchu Marsu. Napriek tomu v púšti Atacama tiež možno nájsť osobité rastliny a zvieratá, ktoré sa neuveriteľne prispôsobili extrémnym podmienkam. Šiestý fakt. Sahara občas kvitne. Ako sa ukázalo z predchádzajúceho bodu, Sahara nie je najsuchšie miesto na svete, ale aj tak patrí medzi púšte s najextrémnejším podnebím. Napriek tomu v zriedkavých a výnimočných obdobiach poskytuje úchvatný pohľad. Ak spadne nezvyčajne veľké množstvo dažďa, niektoré časti púšte zakvitnú. Piesočnatú krajinu vtedy zdobia ružové, biele a žlté kvety, ktoré vytvárajú úžasný kontrast voči monotónnosti nekonečných dún.
Tento jav je mimoriadne zriedkavý a trvá krátko, pretože horúce púštne teploty rýchlo ničia rastliny. Kvitnutie Sahary nás však upozorňuje na to, že príroda dokáže vytvárať zázraky aj v tých najextrémnejších podmienkach. 7. zaujímavosť. Najväčšie solné pole na svete je ako zrkadlo. Bolívia, Salar de Uyuni, je najväčším solným polom na svete a zaberá približne 10 000 štvorcových kilometrov. Počas daždivého počasia je oblasť pokrytá tenkou vrstvou vody, ktorá dokonale odráža oblohu. Takže krajina vyzerá, ako by zem a nebo splývali. Tento prírodný zázrak nie je len obľúbeným cieľom turistov, ale aj vedcov a filmárov, pretože ponúka jedinečné scenérie a zážitky. Solná pláň je jedným z najzvláštnejších prírodných útvarov na svete, ktorý každoročne priťahuje milióny ľudí. 8. zaujímavosť. Na Antarktíde je krvavý vodopád. Z Taylorovho ľadovca na Antarktíde tečie zvláštny červený vodopád, ktorý sa nazýva krvavý vodopád. Príčinou tohto javu je, že spod ľadovca vyviera voda s vysokým obsahom železa, ktorá sa po dosiahnutí povrchu oxiduje a zmení na jasne červenú farbu. Stáva. Tento pohľad je naraz krásny a trochu desivý, pretože to vyzerá, ako by ľadovec krvácal. Krvavý vodopád nie je len atrakciou, ale je tiež vedecky významný, pretože poskytuje vhľad do skrytého sveta zamrznutých oblastí Zeme. 9. zaujímavosť. Najhorúcejšie miesto na svete. Púšť Lut, ktorá sa nachádza na území Iránu, je jedným z najhorúcejších miest na Zemi. Najvyššia nameraná teplota tu presiahla 70 stupňov, čo je najvyššia povrchová teplota na svete. Povrch púšte je taký horúci, že aj baktérie len ťažko prežijú, takže táto oblasť je prakticky bez života. Okrem horúčavy sú ľudská púšť známa aj svojimi úchvatnými piesočnými dunami a jedinečnými skalnými útvarmi, ktoré sú svetovo preslávené. 10. zaujímavosť. Blesky nikdy nekončiaca búrka. Vo Venezuele nad jazerom Maracaibo sa nachádza Catatumbo búrka, kde blesky takmer nikdy neprestávajú zúriť. Ročne tu môže byť blesk až 260 nocí, niekedy aj celé hodiny. Jav je spôsobený špeciálnymi atmosférickými podmienkami medzi horami a jazerom. Pohľad je ohromujúci, obloha sa neustále rozsvieti, ako by niekto fotografoval deň a noc. Táto zvláštna búrka nie je len krásna, ale zohráva dôležitú úlohu aj pri čistení atmosféry, pretože produkuje veľké množstvo ozónu. Toto boli tie zaujímavosti, ktoré ukazujú, aká výnimočná je Zem a plná prekvapení. Naša planéta stále skrýva veľa tajomstiev. Ak sa vám video páčilo, dajte like a napíšte do komentára, ktorý fakt vás najviac prekvapil. Nezabudni sa prihlásiť na odber kanála, aby si nezmeškal ďalšie zaujímavosti. Uvidíme sa v nasledujúcom videu.